Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetým, čaká nás opakovanie druhej jednotky. Ten chlapec pije mlieko. The boy drinks milk. Sú noví a zeňu. Dievčatá a chlapci čítajú. The girls and the boys read. The man and the woman have children. Muž. The man. A žena. And the woman. Majú deti. Are. Nie, majú. Have children. The women eat bread. Ženy. Jedia. Chlieb. Tá, to dievča číta tie noviny. The girl reads a newspaper. A woman eats an apple. Žena je nejaké jablko. Dievčatá pijú vodu. We drink the milk. Pijeme mlieko. To mlieko tam bolo. We drink the milk. Áno. Dievča je dieťa. A girl is a child. Deti čítajú knihu. Children read. Dáme nejakú knihu. Yes, I am the man. Áno, ja som muž. Ja som ten muž. Tí muži čítajú tie noviny. Amen. Read the newspaper. On hovorí po anglicky. He speaks English. English. He speaks English. Ona má jablko. Yes. Dáme nejaké jablko. Perfektne. Dokonalá lekcia.